Milí priatelia saunovania, predstavujem vám exkluzívnu saunu model Daros od sauny Madach. Sauna má špeciálny obklad vonkajší, je to od firmy Thermory, ktorý je bezúdržbový, brandy smoked, absolútne bezúdržbový obklad, ktorý bude roky stále pekný, netreba sa ho starať. Tento obklad a vnútorný obklad je komplet kanadský červený ceder, ktorý má nádhernú vôňu a kresbu. Sauna je kombinovaná, to znamená, máme tu fínsku pec a máme tu infražeriče. Samozrejme, pec sa dá ovládať aj cez aplikáciu. Infražeriče sú Philips Vitae, širokospektrálne, plynulo regulovateľné a sklá Shot Nextrema, ktoré násobia účinok. Takže takto vyzerá sauna model Daros. Je to exkluzívna sauna v svetovom dizajne. Ak sa vám páči, radi vám takú vyrobíme.